cvičil triceps, teraz dáva brušný sval spojený s rukou. Tomáško, ono to funguje zrkadlovo. Tominko, naopak, zrkadlovo musíš. Alebo drž sa Sofii. Skús podľa Sofii tancovať. Presne tak, presne. Pozri na ňu, pozri. Vesmírni lidé, tu majú session. Vypichneme si oči. Ja ho milujem. Ja ho chcem na event. Budem robiť event budúci týždeň a Tomáš bude tancovať. Dobre, mám chuť tancovať znova. Znova sa mi vrátila chuť. A podľa mňa Tomáš bol diskvalifikovaný. Tomáš už je v obrazovke. Vyradil ho Kinex. Sorry, taký zlý si môže na Kinex odpísať. To je stále Sofia, Tomíko, nemusíš tancovať. Zlatý je. A dobre išiel, ty porinaj ho, hej. A ideme ďalej. Zase tam nie. Poď doprečie, Tomáš, trošku. Poď dopredu. Stále nič. Sofia, to si ty. Čiže Tomáš tam je, hej? Sofia sa vyradila. Tomáš ju svojou silou, mysle... O to ešte vyhra, nie? To neverím, počkaj. Zbiera body, pozri sa, ale myslím si, že ona za tie prvé 2 minúty nahrala oveľa viac. Aha, čiže zákerné ťahy Tomáš Juríček použil, hej? Už chápeme. Tak Tomáš, keď sa postavil pred Sofiu, tak vyradil z hry. Tak toto bol asi najvtipnejší dance, aký sme zatiaľ videli. Dúfam, že okrem toho môjho. Nestracaj nádej, Tomáš. Tomáško, nestracaj nádej. Sofii, neodchádzaj. Vesmírny človek, ako sa ti tácal, on nepoužil špinavú taktiku, on ťa totiž toho predskočil a tým pádom ťa vyradil z hry. A nie som zvyknutá pohybovať sa po pevnej ploche, takže je to v poriadku. Aj ty si väčšinou tak v hemisfére alebo tajniak, hej? Vo vyšších sférach. Ale čo chceš náhodou proti žene, krásny ťah a ja si myslím, že aj tak by si zaslúžila. Však ja som aj tak vyťahol bielu vlajku nakoniec, takže úprimne, s pokorou sa vzdávam, si víťazka, Sofie. Sofia. Bolo im potešením s tebou tancovať. My ti gratulujeme ešte raz, jeden tento veľký potlesk patrí pre teba. A poprosím vás ešte jeden pre Tomáša, lebo on sa naozaj premáhal, aby sem prišiel. A ja si myslím, že by sme naozaj mohli postúpiť do tej ďalšej časti, ktorú sme dnes sľubovali, keď Mišo povie niečo iné. Prepáč, ale áno, o chvíľku pôjdeme boxovať, budeš mať naozaj ten svoj moment, kedy budeš hviezdiť a všetci ti tu budú tlieskať a dávi ťa budú milovať a ženy budú odhadovať podprsenky, vyzliekať sa do nahá, sprchovať sa. Dokonca máme tu ešte aj také niečo zo skupenie, kde odtiaľ vypadnú plíšaky na teba potom. Ale ešte predtým jeden tanečný súboj, pretože tí najlepší musia byť ocenení a najlepší musia zahviezdiť a tým najlepším v tanci u nás v rádiu je definitívne Miša Mesiarová. My vybereme, a ja stále pozerám na tohto nirvanistického mladého muža. Minimalistického? Nirvanistického. Aha. On je moc dobrý? Miša ho videla tancovať, že vraj si moc dobrý, tak poď na stage. Nech si nemyslí. Inak máme tu nejaké hry, ktoré budeme odozdávať a kde získate na 1 milión svojich bodov. Ja ich rozdávam absolútne automaticky. Aha, tak okej. Však Vianoce idú, tak čo? Veď toto. Dobre, ako sa voláš? Rio. Miška, toto je Rio. Chceš ho vyzvať na svoje peklo? Ahoj, Rio, vyzývam ťa. Nie, choď dole. Bojím sa. OK, Rio, máš nejakú sprievodnú reč smerom k Miši Mesiarovej? Nebudeme utovať, dáme ju dole. Dáš ju dole úplne? Vieš čo, ona je zvyknutá, že všetci v rádiu máme radi, pretože je Benjamín, tak sa o ňu staráme, ale na cucky. Presne tak. Trhaj! Dobre, a vám všetkým, čo budete medzičasom pozerať na Mišu Mesiarovej, tak pripomínam, že máme podpis karty všetci z rádia, keby ste náhodou mali záujem, tak sa pokojne zastavte tu, pri tomto rohu. OK, Miši, nepoužívaj špinavé taktiky ako Tomáš. Si videla, že sa to nevyplatí, nič nevyhráš, si čistá. No. Dnes neviem. No, nevadí. OK, ladies and gents, Miša Mesiarová versus Rio. Dance Central, Nation Expo 2012, Európa 2 Battle.
s ľudom. Superstars. She rolled my hair, put my lipstick on, in a glass of purple wine. She said, 'cause he made you perfect, babe. So hold your head, girl. Ja som v šoku, že toto punk-rockové dieťa tancuje na Lady Gaga. No počkaj, to je všetko klam. Vieš. Niekoho mi svojimi krokmi pripomína, nechcem ukázať prstom. A zrazu je červený celý. Aha. Tak z okolností Lady Gaga je obľúbená speváčka Miši Mesiarovej, ona občas sa aj tak zobudí väčšinou v útorok, štvrtok a piatok, že je Lady Gaga, príde do rádia, má na hlave akvárium, po prípade smetný kôš, alebo plátok lososa. Ona už trénuje na hlavink. OK, ale je to veľmi vyrovnaný súboj. Má dokonca Rio povedal, že ho dá dole, a teraz neviem, kto koho dáva dole. Asi Miška jeho. Asi je predsa len od nejaký ten rok staršia od teba. Má viacej skúseností životných, pozri na ňu, jak jej ide. Málo sa osmievaš, Rio, sme zistili. A poďme Free Soil! Môžeme, prosím vás, keď máte niekto natočenú túto choreografiu Rio, tak si ju prosím, zavežte ju na YouTube, ja budem šerovať. A toto nie je ten Rio, čo je v ČSMT? Neviem, No, ale... je tam taký, čo dáva také pohyby. Ale mám pocit, že sa mi sníva práve teraz. A ten tančík má dobré horčičáky, si všimol? Dobré horčičáky. Opäť mi to niekoho pripomína. Miška váli, jak taká pani, počúvaj. Sa bola asi osviežiť v tom Monster stánku, alebo kde. Kto vie? Tu na podobne to niekto pije a robí mi to veľmi dobré. Aha. Hej. Je evidentné, že Miška bola včera vonku a si to dosť užila. Jej tajšie kroky zostali do dnešného dňa. Miši, si najväčšia pani! Súboj Miši Mesiarovej a Ria skončil s výsledkom 498 000 za nejaké drobné pre Mišu Mesiarovú a 225 pre Ria, ale počkaj, nejaké drobaky dostaneš od nás. Miši, vyhrávaš. Miši, ty si vyhrala strašne veľa lásky a môžeš ísť domov. Nezabúdajte všetci, ktorí ste tu, Rio, že nech sa ti páči. láska je cesta. OK! Veľa šťastia aj tebe, budeme ťa sledovať na YouTube, pretože si bol impozantný. Čo? Je vynikajúce, ja dúfam, že nám to ľudia budú postovať na náš Facebook. Tomáš, Marko, poprosím vás naspäť na stage, pretože teraz vám odovzdám mikrofóny a vy si to budete šéfovať čas Dance Central, takzvané 15 minút trapnosti. Skončila a ide sa naozaj krutý šport teraz diať. Naši kolegovia Marko z Afterparty a Tomáš z Detoxu budú sa s vami byť. Takže chalani, ja vám to odozdám. My vám poďakujeme, keby ste chceli sa s nami stretnúť hocičo, tak tu, alebo na Severiniho 1, alebo na Facebooku, alebo na Twitteri, alebo kdekoľvek chcete. Alebo v medzigalaktickom priestore, tam operujeme dosť často. Áno, tuto je Matúš Krčok, toto je Michal Sabo, Miša Mesiarová. Tešíme sa na vás v pondelok v Rannej show Zóna Európe 2 o 6 a chalani, už je to vaše. Ďakujeme veľmi pekne, Tomáš. Chalani, ďakujeme za to, že ste tu o